Tento chlap sa postaral o jedno z najdlhších meškaní vlakovej dopravy za posledné roky. O 5 ráno ho na stanici Veľké Leváre vyviedli z vlaku von aj s jeho kamarátom. Muž si dal potom dole tričko, vyliezol po rebríku na staničnú budovu a odtiaľ preskočil na stĺp. No, tak ešte skočiť neskočí. Byl nejaký nafetovaný moc, tak bláznil. Vypnutá elektrika, museli to vypnúť, aby sa to nezabil. Na stanicu prišli záchranári, hasiči a policajti aj s vyjednávačom. A iba kričal, že zavolajte českú políciu a tady bieha, oni však asi nafetovaní a iba vypravia, že volajte políciu a potom vypravia, ja neviem, čo sa deje, ja neviem, čo robím. No. Polonahý muž pochodoval asi v 10-metrovej výške po úzkej železnej konštrukcii nad traťou. Chvíľami tam stál a sedel. Vyjednávač sa ho snažil presvedčiť, aby sa vrátil späť na strechu. To je jeho kamarát, on ví všetko. Čo vám mám povedať? No však, prečo vyliezol hore, alebo čo sa Ja neviem. Ja som sa tu ocitol proste, lebo som tady zaurák. Je niečo krátko po 10 a chlap, ktorý visel na železničnom stožiari, sa premiestnil sem na budovu. Tam je momentálne v rukách záchranára a takisto aj policajného vyjednávača. Tí ho prehovárajú, aby zišiel v bezpečí dolu. Chlap nie a nie zísť na zem. Na streche strávil takmer ďalšie 2 hodiny. Sily muž na extrémne silnom slnku ubúdali. V jednom momente ho záchranné zložky chytili. Chlapa po dlhých hodinách spacifikovali a namiesto prišla aj záchranárska plošina. Práve na ňo ho teraz naložia a pokúsia sa ho dostať v bezpečí dole. Z plošiny ho rovno naložili záchranárom do sanitky a tí ho po viac ako 6 hodinách strávených nad Kolajnicami odviezli do nemocnice. Celý incident spôsobil, že vlaky, ktoré premávajú cez tento vyťažený dopravný úzol, nabrali až 6-hodinové meškania. Tisícky cestujúcich zostali vo vlakoch. Touto traťou premáva množstvo vlakov vrátane tých medzinárodných z Česka a Maďarska. Čakáme tu už 4 hodiny. Mali sme sadnúť na vlak z Bratislavy do Berlína, no neprišiel. Nevieme prečo. Proste tu nezastavil. Čekám 2 hodiny. Prišiel som a zistil, že mám môj vlak meškanie 40 minút. Chcem sa dostať do Budapešti. Je to dosť otravné, strašne veľa spojov mešká. Takmer všetky.